Cibule tulipánov sadia teraz, potrebujú totiž mráz, aby na jar ukázali svoju krásu. Nová odroda tak poteší asi o 5 mesiacov. Odporúčam sadiť maximálne do hĺbky 10 cm. Pokiaľ to bude hĺbšie, tak nevykvitnú do krásy. Ak veľmi plitko, tak zamrznú. Sám ich sadím dlhé roky. V mojej domovine sa im venujeme však od 17. storočia. V prvom rade sú to veľmi kvalitné cibulky v dostatočnej veľkosti tak, aby bola istota, že nám pekne zakvitnú. Tulipán Slovensko je zatiaľ len u nás, nedá sa ešte kúpiť, i keď záujem oň už zberatelia majú. Odroda je už totiž zapísaná v Medzinárodnom tulipánovom registri kultivárov. Máme veľa záujemcov, ale teraz je to pre nás nemožné, lebo máme len limitovaný počet 11 000 kusov iba pre slovenské mestá. Ale predpokladám, že na budúci rok už bude na trhu. Kvet tulipánu bude červený s bielým lemovaním na konci. Pre Prešov ideálna kombinácia, pretože práve tieto farby sú aj v jeho erbe. Symbolizujú ovocie, po ktorom dostala metropola dobový názov Eperieš. To ďaleko neubieha od jahvod, čiže ja si myslím, že červená sa do Prešova hodí. Nejde však o prvé holandské tulipány. Tie sa v prešovských parkoch začali vysádzať už na začiatku minulého storočia. Aktuálne ich je vysadených okolo 13 000 kusov. Tisícku darovanej novovyšľachtenej odrody budú dvaja záhradníci v Prešove vysádzať až 2 dni. Skrášľovať budú tento park asi 8 rokov, kým sa cibuľka nevysilí. Diana Murdziková, RTVS.